Situácie, ktoré možno zažívate každý deň. Čo je, Mici? Príde upratovačka. Aj u vás doma. Chytím ti ruky, priviažem ti ich k posteli. Diana Mórová, Tomáš Maštalír. Začiatočníčka, už niekoľko rokov. A partnerský život. Čo to je? Ľubosmili si. Ako ho poznáte? Chcem, aby si hovoril o tom, čo cítiš. Nová séria úspešného seriálu. Nie, tento s vami kompostovať nebude. Pekný deň. Ale... Tomáš a Diana. V útorok po nemocnici na Jojke.